helikopterovať. Nie. No helikopteruj. Výborne, máme aut. Dobre. Čo mu je? On letí! Z motora! Vypni motor. To čo? Pozri sa, ako nám ide cape. To píše nechápaj to! Striedame sa. OK, ale ja idem prvý. Jasné. A kľudne ovládaj, Gani, kľudne ovládaj, čo chceš. Ja budem hlavný Čo gunner. bereme, aké auto? No dodal Dodavičku. vlastne. A ešte v minulosti sme uhrali tak 5000 krát, takže jo. Sme už profici. Zastrelím ťa. My sme profici. Mám ťa zastreliť? Nezastrieľaj. Dobre, takže Nie, nerob nič, nevystrieľaj zbrane. Nevystrieľaj to náboje. Zlé dvere. Druhá. Tak. A ja mám zle. On je taký tlustý. Kamo, Kojakub je taký tlustý, že posnul celé auto. Čakaj, vrálite. To tým, že ja som tam prilepil tú pištoľ. Počkaj, dám kolesa. Ty Nehybte tým autom. To sa Ja idem sám pre motor. udeje, keď to tam dávaš. A Kubo tam hýbe. Ešte idem- Kubo tým hýbe autom. Kubo, ty choď radšej pre jedlo, aby si nezomrel Ja od... idem helikopterovať. Nie. No helikopteruj. Výborne, máme auto. Dobre. Čo mu je? On letí! On meno do Ríme tam mal. No, choď preč. Nejde. Kubo, nerob. Mám benzín. Berem svetlo, kde je svetlo? A ja nie som Kubo. Dajte tam ty. Ale my ti môžeme hovoriť, Kubo, keď to máš už nazberané. To už reálne voláš Kojakub, tak si Kubo, ne? Dajte tam kolesa. Tak vyčistite to auto a choďte pre jedlo. No hej, ja viem, kde je jedlo. To je banán. To je Dodge Minecraftový. Prečo si prišiel po benzínu? Joj, čakajte. Kde je druhé svetlo? Prečo si... Jaký gangster? Prečo svítia? Kámo, jaká štýlová kočka? Vieš, že to svetlo v kadibu. Hotovo. Tak ho tam daj. Výborne, teraz môžeme svietiť. Tu dávame jedlo. Už je natankované, Kubo. Ok. A toto má ešte... Hej, ale púlka Ty kolesa nedávaj! To čo robí? Vypnite ich tam. Ale tie kolesa sú debilné! Ono to nebude fungovať. Vyskúšajme to. Nie, počkaj, ja chcem aspoň trocha... Ja chcem urobiť aspoň nejaký progres v tejto hre, takže nie. Tak, ale donesli ste už jedlo? No hej, ja zatiaľ tam dávam jedlo. Potrebuješ. Kámo, daj to preč. Ale veď vy nechápete, že to musíte aj upevňovať, tie veci? Ja Hej, to ja viem. upevňujem. Tam pozor, ja som to chcel dať dozadu na kufor, zatvor to. Pozor! Kubo to chcel dať dozadu na kufor. Tak čakaj. Naše koleso náhradné, ty si odpojil náhradné koleso. Serem na koleso náhradné, poďme. Veď ty si to neodpojil, čakaj. Odpojil som to. Dobre, Počka, ideme. viem prečo nám nejde auto, veď sa pozri na to koleso. No pozrite na to kolešo. Na to koleso. Kde je koleso? No poďme. Poďme, že za chvíľu noc. Už to ide. Máme zbraň, okej, ideme. Máte zbraň? Hej, Hej, máme... na boku. A ja strieľam, okej? Do tých mobov, ja strieľam do tých mobov. A? To sú mobovia? Ty skriví. Ja nie som, kamo, tak, keď ty sa tam nado mňa prevrieš a potom... Ale akože poviem, že Kajanek je na... Že Mati Kosiek
je najlepší strelec z nás dvoch. Ale tak, ja nemôžem za to, že sa neviem trafiť, lebo on, kamo, jak sa nemôžem trafiť, keď ty sa... Ale počúvaj, Kubo je najkrivejší z nás, Kubo je najkrivejší z nás. No, presne. Ty sa mi tam postavíš pre tú zbraň a je potom jasné, že sa netrafím, keď mi tam do nej drgaš a ja neviem, čo všetko. Určite. Hej, No dobre. Tam nechoďme nikdy v živote. ideme na záchody. No hej, poďme na záchody. Hej, záchody sú dobré. Tých sračiek, tých coinov. Ty kokos! Vyskakuješ za jazdy. Nidu Počkaj, ja som to zabudol vypnúť motor. Ježiš, nestrelaj ich, Kubo. Sa netrafíš. Kubo, nestrelaj ich, ty sa netrafíš. Bo ty si krivý, jak hovorú. Čakaj, ja To pije! Kubo, To je pole. oplatni ich. Zabite ich! Ty si úplne krivý. Mne to strieľa na bok. Nerob! Kamo! Ježiš, jeden je po mne! Oni mi tu zbraň nakrivujú. Dynamit! Dynamit! Ja urobil. Strieľ ho! Strieľ ho! Adam, ja som tu trošku odbuchol dynamit. Tu zbraň. Štuchali tú zbraň. Pomoc! Však ich zabí! Ja Ona nemám náboje. Ona vymrdala auto! Ja som tam dal dynamit. Ja som tam dal dynamit. Vy pijavice! Sony Ericsson, ja mám Sony No on Ericsson. zomrel. Oni sú chill. Oni sú chill, gajové. Vedľa mňa leží Čau. tam Sony Ericsson. To pije! Kurva. Ne, Poďte ešte raz. Aj, ja zomriem. Tak teraz sa mi lepšie šoferuje, díky. Kámo, tá naša dodávka je jaká sex. Že? Ja by som chcel nájsť ten turbomotor. Vytunená. Kámo, vyleštena celé. Podvozok má Dvere prečo. od kadi budy. Jak ideme? Víš to? Ideme Záme. 120, za chvíľku ideme 120. Hej. Za chvíľu budeme... Za 1000 metrov sa meníme. Kámo, ty ideš... Ty keľo ideš? Ja idem po ňom. Tu je prvá, zastavuj. Nie, nezastavuj, tam je ten debil, ten ťa zabije. Nezastavuj. My máme pištoľ. Hej, ale on ťa... Tam zastav. Tu zastav. Áno, tu zastav. Tu zastav. Počkaj, ja vám tu zabrzdím. Zaparkuj. No. Čakajte, ja musím dať aj ručnú, hej. Tam vonku. Á, tu je zombie. On tu je, on hneď prišiel. Kto má zbraň, zastrete ho. On je v kufri. Kubo, zabij ho. Zastrel ho, traf sa, hej. Kamo, on odpojil celý kufor. Ty vole, tu je veci. To zobral celý ten kufor. Zoberte to, ja sedím. On je... Zabite ho. Ja do neho strieľam. To nejde. No konečne. No je mŕtvý, dobre. Je tu ešte niekto? Je tam? Ne. Počkaj, toto zoberiem. Toto atačnem. Oprav ten kufor. Oprav ten kufor. Dívaj, ja som našiel bombu. Tu je. Nepúšťajú. Ako? Nepúšťajú hlavne. Daj ju preč. Odhodí ju, daj CTRL. Počkaj. Dodávka sa hýbe, ty si nedal rušnú. To. Donút. Si A ja nedal som rušnú. vlastne. Ako sa papá? Ako sa papá? Normálne klikneš. A dávajme to radšej takto na tú stenu Z-kom, lebo to nefunguje. Lebo keď chceš potom niečo z toho kufra zobrať, tak zoberieš celé dvere. Chceš dosku na žehlenie? Čo toaleťak? Ja som našiel helmu. Toaleťak musíme zobrať. Čo som našiel? Ja mám helmu. Dobre, toaleťak mám.
Ja som úplne vyletel ja som od tohto odskočil úplne. No, tak tá je. Výborne. Dobre, môžeme ísť, nie? Počkaj, Kamo? pripevníme páletu. Počkaj, ja som našiel Banán. najlepšie vylepšenie na Koruna. náš. Ja som našiel žehličku, to je žehlička. Nevidím, ale... Lebo oni sa vieš, jak extrémne točia z môjho pohľadu. Oni sa strašne točia. Môžeme ísť. No hej, môžeme, poďme. Počkaj, tam ešte vonku vidím papriku. Počkaj, ja musím vystúpiť. Aj paprika levituje, paprika. Paprika levituje. Kam nejde? Opravdu, No to je negej, vole, už. Čo? Počkaj. To auto je pokazené. Ty si Tam nie- pokazaný. Ty si pokazaný. Ty čo si s ním? Počkaj, ja už idem. Ja idem. Neideš, není 1000 metrov. Ale za chvíľu bude, poď už, prosím. Dávaj, vystup. To Vystup, nefunguje. Som lepší šofér. Ja to spravím. Vystup len. Len Ale vystup. nezjab. Vystup. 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 Výborne. Tak. Tak to sprav ty, majster. Takže. Ty vole, mne nejdu zavrať. Počkaj, musím zobrať bombu. Bombu musím zobrať. Ne? Veď motor není viem prečo. Pretože motor není pripevnený. Motor vypadol. Tak. Nám vypadol. Dobre, počkaj. Zatvor to. A môžeme No, už to ísť, ide. nie? No. Dobre, tak sa vymeň, nie ešte 1000. Vymeň sa! Nevymením! Nevymením! Tak jem bez teba. Vymeň sa. Ja som nastrojený. Kámo! Zmier sa s tým! Hej. Mi ide paprika, to ale jak za... Pomaluješ nás! No, tak si vystup. Matias, tak každých 900 metrov. No dobre, poďte. Matias, tak ja ti dám mojich 100 metrov potom. To je 1000 metrov. Dáme ti viacej! Dáme ti viacej, len nastup! Dobre, 1000 metrov. Podota! Dobre. A ja sa musím čakajte, ja sa lívnem a pripojím sa cez mobil, ok? Ja som profesionálny šofér, kam zastavujeme? Čaute, zapína sa mi robot na mobile. Počkajme na ňo, pretože degeš. Do? No, ale mne skončí čas na Tak ja idem... Tak ja idem... počkaj, ja idem toto preskúmať. Ja idem toto... Kde máme tú ganu? Daj mi ganu. Ale vy Neviem, ste Vegano. išli aj keď som sa lívnul. Trocha. Hej. Tak Kde dá tú ganu? ja som spawnem tam, kde som sa odpojil. Trocha sme ale iba šli, takže... Ale kde dal tú ganu? Tu kde si dal ganu? Ja aj tu je. Mám ju. Na aute Idem. je pripevnená. No však už ju vidím. No načítaj sa. Ja som našiel revolver. Naše zlato, to Kde je ten zombík? V chňapku. A čo mám robiť s tým zlatom? Lebo ja som Si nukleárne nádrže. Prečo som tu našiel skate? Zober toto, to je nady. Aj chleba tu je. Ja som našiel to, Lebo čo som- je. Ja som našiel som to olej našiel do stejne. oleja. Olej do oleja? No olej do do oleja. motora. Do motora. Olej do oleja. Tam nič není. Stareda. Nejaký obchod bude najlepší. Tam bude určite aj benzín. Ja mám málo hangru. Tak si sa mali nájsť, tam boli 2 chleby. ale- Ja som pre chvíľou dotankovával benzín. To čo je za skala? Menšia. No, menšia je. Čo je toto za značku? Neviem. Neviem, čo tam ani nebolo napísané, ale sareme. Mne sa zdá, že Ježiš, tam bolo to je napísané Martin. 10 000 kilometrov. It's raining tacos. Tam videl som budovu, sa mi zdá. Dobre, tuto zastavíme. A ja berem búchačku a idem to tam rozstrieľať. A zobral Vy ostaňte, však brzdí!
Mne sa zdá, že tá búchačka bola vonku, keď sme tam nastupovali. Nie, ja som ju upevnil. Lebo ja som si všimol, že ono. Dobre, ja to tam idem vystreľať. Kubo! Nie, Kubo, nie tam, ja to tam idem vystreľať. Tam... Kubo, Ja už tu vidím, ty ich môžeš takto rozstrieľať cez stenu, ne? Kubo, si hladný? Nie, otvor to. Bežte! Zastrel ich! Ja som krivý. Strel! Čo ti je? Spojný. Strel ho! Počkaj, vyberme tam sa čo veci. Ja už On ne- nemám náboje. Ja už nemám náboje. Počkaj, týmto umláčim, ja ich týmto umláčim. Umladí. Umláčim, Rýchlo. poďte. Ma zabijú. Čo mu je? To je nejaká laser guna. Ty vole, ja mám nejakú gummy gun. Ja mám nejaký gummy gun. Ja umieram. Ja mám gummy gun. Zabij ho! Zabij ho! Však ich Zabij ho! Kam ja mám strašne málo. Dajte mi nejaké healy, ja potrebujem healy. Ja mám strašne málo. Kde si? Ja mám strašne málo, dajte mi nejaké healy, dajte mi medkit. Tu som. Tu máš, tuto si zober. Gummy gun. Daj mi, kde je medkit. Tu je to. Kde? Pozerám sa na to. Jabko? No, 0,7, toto berem. Zober si, zjedz ho ty. Ja som papal. Burger. Ňam. Burger. Panvica. Mám Gama. panvicu. Ja som mám panvicu. Shrek. Si Shrek. Pozor, idem toto dať do motora. Kedy má tá gana nábojov? Ktorá, tá gummy gun? No? Neviem, ja som ju vystreľal, ale ešte niektoré tam sú. Počuj, ešte to. No, poďte. Čakaj. Ale čakaj. Ne? Ja som sa znova polial radioaktivitou. Ty si už. Ja vám to nesem, ja nesem radioaktívny odpad. Neber ja radioaktivitu! Neber... to. Nejúb! Ja tam idem dočapovať tú vec. Tak to Ja to dočapuj. potrebujem otvoriť. No, Počkaj, ja to dám na strechu. Nedávaj to nikde! Preč to daj? No, ty si celý Shrek rány, ty bublinkuješ jak... Neviem čo? Čo s tebou zle? Jako, ukážte onu, ako vyzerám. to nejde tam dať. Bože, Ja to tam Ja to tam dávam. načapím. Ja nevidím. Ja si nemôžem sadnúť ani. Kamen, Ja nič nevidím. vidím iba tú radioaktivitu. Počkaj, ja si dám night vision. Už vidím v pohode, už vidím fajne. Ja si dal night vision. Dávajte, poďte. On nevie šoferovať. Ja som si len potreboval nastaviť kameru. Počkaj, ja som vonku. Ja som vystúpil. Kaži! Čakaj, ja si musím dať dole. Jaký Shrek! Bože. Ty vole, ja som opitý, ja tu nič nevidím cez to bublinky. Jaký Shrek! Ja nemôžem ísť dopredu. Si zatačila si ručnú brzdu. No poď. Nie, odtiahni si ručnú brzdu. Hej, no dávaj. A prečo sa nám kúri z motora? Pýtam sa kúri z motora. On Shrek. Ale máš sa kúri z motora. Vypni motor. To čo? Musím ťa nenávať. Mne sa ako tam ide cape. Tu píše, nechal tam to. Poď. Kámo, čo mu je? Nám došlo tá vec, lebo mne to nešlo natankovať tam. Kámo, oni tu vie viacerí. Oni nám tu stoja. Zastrieľte ich. Ja nemôžem, lebo zbraň je vonku až. Ježi, ja som vystúpil. Ber zbraň. Ber tú zbraň. Zabij ho. Mne sa strašne točia ruky. Ber tú zbraň. Moje. Ber tú zbraň.
Môžem zobrať tú zbraň. Zabi... Ja som vzadu, ona je v kufri. Ja som v kufri. Oni idú zbavne. Kurňa. Zabi ho. Oni ma zabijajú. Dobre, jeden zomrel. Zabi ho. Ale veď ja do nich strieľam, im to nič nerobí. Kapitán. Ja som zomrel. Ne. Tu nie sú náboje. Cipnite. Mám sa respawnúť? Hej, respawni sa. Ale veď my už to nerozchodíme, to auto. Ale to... Chodíme, lenže mne sa bugli tie ruky. Ja nemám staminu. Čau. Ja som tu jediný preživší. Ne. Ja mám free revive. Ja som mal free revive. Bež! Do auta! Čakajte, ja budem mať asi, len mne tu stále ukazuje this is the end. Kamo, môžeš prestať? Funguje auto! Zabíjaj! Ja budem mať možno free revive, lenže mne sa to načítava stále. Ježín, ja zomrem. Ja som mŕtvý! Mne skončil čas, čaute.